Jo, ja som zrušil všetky nastavenia, čo som mal spravené pre PHP Storme, aby som mal takú ako keby čistú inštaláciu, takže poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá CC, keď si ho spustím. Toto je také prvotné options okno, ktoré vám vyskočí, keď si nainštalujete PHP Storm, kde keymapským nechám tak, ID theme dám Darkula, pretože to zmení jeho výzor na taký temný. No toto tu zatiaľ môžeme nechať tak, hej. Alebo zmeníme aj toto na Darkulu. To je v pohode, OK, whatever. Chcem reštartovať, OK. Jo, dobre, už je temný. Lebo to je jedna vec, výzor samotného editoru. Keď do toho máte kúkať celé dni, tak chcete, aby vám to hladilo oči a dušu, hej. OK, možno nie doslova hladilo oči, lebo to nezvykne byť príjemné. Keď sa vám niekto bul vychytá. Bulva. Ak chceme byť temný, ťažký depešáci, tak zvolíme Darkulu. Že si otvoriť nejaký projekt. Vojsme Lara test. Tips of the day. Celkom šikovná vec. Občas vám tu dá dosť také zaujímavé veci, ktoré by ste ináč nevedeli. Takže môžete chcieť si to nechať zapnuté. Už vidíme, už mi to tu hádžu, aké chujoviny, aké okná mi to tu vysvetľuje, čo ja neviem čo. Sú to rôzne lišty a sprostosti a gompiky, ktoré nejak vyslovene nepoužívam. Že toto sa budem snažiť poriešiť. Jedna vec samozrejme, aj keď sa to volá PHP Storm, to neznamená, že to nebude vedieť doplňať napríklad CSS, JavaScript a tak ďalej. Jo. Ale to zvláda vyfarbovať všetky typy súborov, s ktorými pracujeme pri robení stránok. Je to nástroj na všetky kódy, čo potrebujeme. A jedna vec je, že táto color téma. Táto akože tiež celkom pohode, možno sa vám pozdáva, neviem. Ale my si náhodíme tú, s ktorou ja pracujem v rámci videí. Čiže chcem zmeniť výzor. Dobre, základné okno s nastaveniami je samozrejme toto Preferences. Ak ste na Macu, tak toto command a čiarka je skrátka naprieč všetkými aplikáciami. Hej. Že keď to zavriem a dám command čiarka, tak to sa rýchlo dostanem tam, kde som bol naposledy. Dobre, chcem zmeniť výzor. Takže čo si ja nájdem je appearance, je výzor, hej, takže to si rozbalím, pozriem, čo mi to tu ponúka, všetko možné. A zistím, že to je fajn, ale možno by som chcel ísť do editor a tuto si dám colors and fonts. A toto je taká jedna vec, že keď neviete, napríklad teraz som to troška trápošil s tým a hľadal, nemusíte hľadať skoro nikdy v PHP Storme, lebo stačí písať, hej, že colors, fonts a ono mi to okresalo všetky menu, aby mi to zostalo iba to, kde sa vyskytuje colors alebo fonts. Ja napríklad colors, fonts. No, toto je to, čo chcem. Takže chcem zmeniť tému, alebo v tomto prípade schému. A ešte jedna vec, mnohé z týchto nastavení a rád ohľadom PHP Stormu mám od človeka menom Jeffrey Way, ktorý je okrem iného zodpovedný za tutoriálovú stránku Laracasts. Hej. Takže nebudem si brať kredit za jeho rady. Hej. Čo sa týka Laravel Community, jedno z významných mien ďalších je meno Dale Reese, ktorý napísal aj nejaké Laravelovské knižky a tak, ale taktiež má takúto GitHub stránku, kde je super výber rôznych farebných tém pre rôzne editory, aj pre Sublime, aj pre Atom, aj pre všetko možné. Že môžete si to prebehnúť, nájsť, čo sa vám pozdáva, a potom si v prehľadači vytočíte jeho GitHub stránku Dale Reese / Color Schemes, čo sú zdrojové kódy všetkých tých tém, ktoré sme si pozreli tu, hej. Kde buď si môžete stiahnuť zipko so všetkými, alebo si vyberiete váš konkrétny editor, hej, v tomto prípade to bude myslím JetBrains, pretože JetBrains je tá firma, ktorá je zodpovedná za PHP Storm a navyberáte si iba tie, ktoré sa vám páčia, ktoré chcete, ktoré ste si vybrali. V tomto prípade sú to ICLS súbory a otázka môže byť, že keď si ich postavujete, že kam ich nakopírovať. Táto otázka je zodpovedná na JetBrains stránke tu. Keď si v dokumentácii PHP Stormu budete hľadať Project IDE Settings, tak dostanete odpoveď, že settingy sú na Windowsoch v tomto adresári, s tým, že konkrétnejšie by to vyzeralo takto nejak, hej, že c:/user / tvoje blbé meno, napríklad to je na Windows 7 a 8, možno aj 10, / webid a namiesto týchto dvoch x-iek dáte verziu PHP Stormu, s ktorou pracujete. Ja používam PHP Storm 9, takže ja by som tu mal 9.0. Ja, keď používate 8, bolo by tam 8.0. Že pravdepodobne tam budete mať 90, hej, /config a predpokladám, že ešte /colors, tam sa schovávajú farebné témy.
Dobre, to je Windows. Vidíme aj cestu pre Linux, cestu pre Mac, kde možno ani neviete, že na Macu máte defaultne skryté niektoré súbory adresár, vlastne však aj na Windowse, ale možno ani neviete, že sa niekde nachádza nejaký library adresár vôbec. Napríklad tento library adresár býva skrytý, nie je viditeľný z normálnych okolností cez Finder, ale konkrétne toto je ten adresár, ktorý mnohé aplikácie používajú na odkladanie svojich nastavení a tak ďalej. A to je jedna vec. Druhá vec, táto vlnovka znamená domovský adresár, adresár môjho používateľa. Hej, keď ja by som sa nastavil do vlnovky, do adresára vlnovky a nechám si zobraziť, čo je to zač, tak vidím, že je to user z jablko. Je to adresár, domovský adresár môjho používateľa. A keď sa ja pozriem teda cez Finder do adresára jablko, user z jablko, tak vidím, že tu žiadne library nevidíme. Ale potrebujem sa len dostať, aby som tam mohol uložiť tie moje témy a schémy. Ja? Pretože toto konkrétne znamená user/jablko/library preferences. A je viac spôsobov, ako sa k tomu dostať. Ja si to skopčím a cez Finder ja môžem ísť do go to folder, nakopčím, go. Hej, a teraz vidíme, že sa mi toto neviditeľné library zrazu objavilo. No, ono to tam v skutočnosti je, akurát je to skryté, hej. Takže library, preferences a tu máme web ID a 9, hej, tu by som mal color adresár. Ak tam nemáte color adresár, tak si ho vytvoríte. To je jeden spôsob a druhý spôsob, ako to otvoriť, je samozrejme cez starú dobrú konzolu. Kde teda chceme ísť do preferences adresára v library a konkrétne si necháme nájsť web ID 9.0 v mojom prípade, jo? Sme tu a teraz keď dám open bodka, tak mi tu vo Finderi otvorí ten istý adresár. No dobre, pretože bodka hovorí, že adresár, v ktorom práve som. A v ňom my by sme veľmi radi mali adresár colors, do ktorého chcem skopírovať súbor s peknými farbičkami a všetkým, jo? Čiže ja sa hodím do ňoho a teraz môžem ho stiahnuť, môžeme si ho stiahnuť klasicky z GitHubu a nakopírovať si ho tam, alebo to môžeme nakopírovať a stiahnuť priamo cez terminál. Čiže vy si nájdete tie, ktoré sa vám pozdávajú. Napríklad, je tu, že Laravel, tak kliknite sem, takto vyzerá ten súbor nastavení, vydáte raw, čo vám dá adresu k tomu súboru priamo a keď ste spraviť cez konzolu, nastavení sme v tom colors adresári, a je dal napríklad, že wget wget a skopčím tam túto adresu. Keď si ho pozriem, tak vidíme, že nakopíroval som tam tento Laravel. Super, nemusíte to robiť cez konzolu, ale chcem ukázať, že to ide. Čiže znova navyberáte si, čo chcete. Napríklad zistíte, že táto Goldfish sa vám páči. Znova raw, aby ste dostali ten čistý súbor. Ak vám nefunguje wget, môžete skúsiť curl. Fudge. Ja myslím, že znova stiahol som aj Goldfish. Ja? Dobre, máme ho v colors. Takže teraz sa hodím naspäť do PHP Stormu, kde na to, aby sa nám tieto nové veci vôbec objavili v tomto zozname, musíme najprv reštartovať PHP Storm. Pum. Že teraz znova command čiarka a vlezem do colors and fonts. A tu dole mi pribudne už napríklad aj Goldfish. Takže dáme apply. OK. A máme tu Goldfish. Čiže keby napríklad sa hodím sem do tohto colors and font general, tak si môžem pozrieť preview toho, ako by to všetko vyzeralo. Napríklad tento Laravel by vyzeral takto nejak. Je to klasické, ktoré to ponúka už od začiatku. Kde tu si samozrejme môžeme aj pomeniť a ponastavovať ako len chceme. Kde tá schéma, ktorú ja používam vo videách, je myslím táto Half-Life. Takže ešte raz nájdete si súbor ICLS a v pohodičke môžete ho stiahnuť úplne bežne, nemusíte robiť týmto divným spôsobom, ako to ja robím. Napríklad Half-Life. Môžete si ten súbor iba skopčiť, vytvoriť akokoľvek chcete, alebo môžete na kopírovaní tohoto linku si ho stiahnuť cez konzolu. Dobre, teraz nám pribudne Half-Life téma. Znova treba vypnúť a zapnúť znova PHP Storm. Preferences, General, Half-Life, boom. Dobre, téma, ktorú používam a font, ktorý používam je tzv. Fira Code, ktorý normálne si ho stiahnete, pravdepodobne toto OTF a nainštalujete si ho do počítača. No.
A keď to spravíte, aj normálne dvojklikom by malo stačiť na ten súbor, ktorý si stiahnete a mala by sa vám spustiť inštalácia fontu, nový font v systéme by vám mal pribudnúť. A potom, keď pôjdete do font, tak mal by vám to pribudnúť. Ja? Čiže Fira Code a je to veľkosť 16, ktorý ja používam vo videách. A line spacing je myslím, že 1.3, čo ja mám. Čiže bum, bum, bum. A sme o niečo bližšie k tomu, ako mi to vyzerá vo videách, jo? Dobre, na budúce ideme ďalej. Ja som Jablko. Brm.